som vám slúbil, že tie Brawl Stars veci natočím, keďže som mám fotku Brawl Stars, Colt, Frank, tady El Primo je, neviem, jak to volal, bol asi, Karl, Jesse, Karl. Takže to by si zaslúžil nejakých 10 000 lajkov. Chápete? Ale ja by som si to fakt akože prijal, keby ste mi dali na to tie karty ešte. Akože mám ich kôpku. A žijem na Slovensku, keby som vám to povedať. Takže, akože Miško 7 Boss je dobré video. No akože dobrá fotka sa myslím. Ale že takto ešte nemám. Takže máme môjho bratanca, to je tiež youtuber. Točíme svoj Brawl Stars, niečo hráme také dobre, ale on je proste má. Takže je najlepší bratanec na svete, by som povedal. No tiež dobré karty, on ich nezbiera, ale on hrá Brawl Stars, tiež má také karty ako ja. Takže Brawl Stars má. Brawl Stars, chápete? Už musím fakt končiť, ešte keď stihnem, tak vám natočím jedno videjko, ale neviem, či to stihnem, ale môžem akože, uvidím ešte, tak môžete, tak dám ešte 5000 lajkov, som minulé veľmi stál, no akože na tých albumoch som to hovoril, alebo neviem, jak som to hovoril kedy, ale 5000 lajkov, to si prosím fakt, prosím, takže už asi musím končiť, ešte možno začím jeden videjko, takže čaute.